Je mi cťou a národným sviatkom konečne už aj na Slovensku privítať Canik TTI Combat. Táto zbraň vznikla v spolupráci Taran Tactical Innovation a Canik a dneska by som vám rád ukázal taký malý unboxing. V prvom rade je tu nejaký predslov od samotného Tarana. To, čo nás všetkých zaujíma, je samotná zbraň, ku ktorej sa dostaneme neskôr. Okrem toho, priamo v balení nájdete dva 18-ranové zásobníky s kovovou bodkou. Prvý je tu, druhý sa nachádza v zbrani. Takúto sexy malú golasadu. Všetky náhradné súčiastky, šróby, bity, všetko čo potrebné sa nachádza priamo tu. Nejdeme to vysýpať, nechce sa mi to tu zbierať. A dvakrát plastová platnička, jedna, druhá, jedenkrát kovová platnička, nízkoprofilová, dvakrát výmenný chrbát, L-kový, M-kový, následne mince Johnnyho Vicka, rýchlo nabíjač, púzdro je už súčasťou balenia, takéto rýchlotasné s retenčnou skrutkou. Nie je to Kydex, je to taký tvrdený AB plast, dokáže sa trošku poddať, ako základ si myslím dostačujúci. Vyrážač pinov a ďalších záležitostí. Základné čistenie a čo ma príjemne prekvapilo, je už priamo v balení ľahšia vratná pružina. Samozrejme, dá sa dokúpiť aj silnejšia. Takže toto by bolo na úvod, čo sa nachádza priamo v balení. Medzi tým som si vyťahol tento vyrážač pinov, vďaka ktorému jednoduchšie zhodím tento kompenzátor. Tak ako som spomínal, aj pri ostatných modeloch Canik je to stále za mňa vysoko motivované Glockom a Waltherom. Zaveriť je veľmi jednoducho dole po krátkej dráhe. To, čo by som chcel upozorniť a stále sa s tým stretávam, nefunguje to ako na Glockoch, že nasúvate celý záver na celý rám, ale iba priložíte k drážkám, zacvaknete. Keď ho chcete dole, rovnako jemne sa povytiahne a vyklopíte naspäť. Takže z tohto uhla pohľadu, neviem ako to zaostriť, keďže to natáčam na mobil. Ako som hovoril, Glock s Waltherom je tam vysoká motivácia. Takže vytiahneme vratnú pružinu. Na to, aby sme dostali von kompenzátor, musíme si povytiahnuť hlaveň. Tú hlaveň si musíme chytiť. Tuto je taká drážka, do ktorej zatlačíte na tento zámok a pootočíte do jednej alebo do druhej strany ten kompenzátor a následne ho vytiahnete. Keďže učím praxou, následne to vyzerá takto. Tak. A mám zbraň rozobratú na základnú údržbu. Nemusíte sa báť, že by ste ten kompenzátor dali nejako bokom z kríža alebo čokoľvek. V prvom rade vás to nepustí tá drážka na ten zámok z toho kompenzátora a v druhom rade veľmi rýchlo to zistíte vzhľadom k tomu, že by ste mali diery z toho kompenzátora niekde úplne inde versus hlaveň. Tak ako sme to rozobrali, presne opačne nahodíme naspäť. Takže hlaveň si povytiahneme. Zatlačíme na zámok a máme ho tam. Dáme vratnú pružinu a ako som ukazoval, len hotovo. Takže veľmi jednoducho, veľmi rýchlo sa dá zhodiť jak kompenzátor, pripraviť si to na základnú údržbu, takže netreba sa toho báť, že je tam nejaký integrovaný kompenzátor. Čo dodať?
Teším sa, kedy to otestujem na strelnici, no a sledujte ma, vidíme sa zo strelnice. Tak užívajte, majte pekný deň.